Fúcha. Mama, keď sa s tebou stretnem, podám si s tebou ruky, lebo tak posvietiť na... Tak malo moc. Take care of yourself. Tak aspoň zahaj toto kolo sa všetko zmení. Je tam? Mid down. Dobre. Na plente, tak to mám. Tak raz to sa mi ukazoval fejko. Uvaj, kompresie je dobre. Ide to domů. Vyhodím, kýda, porýchlo, porýchlo, teraz tu nikto není. Neviem, či není v konektore. Flashbang! To Ačko je čisté? Ne, neviem, či je Ačko čisté. Pome je skôr. Ten dome je. Palácia dostal, dostal. Na začiat. Mám ho, čo to zjebal. Repentujem. Dobre, to... Keď neviete prísť na nie. Ja neviem do piči, a keď sa pod tvojim stredám, mám 10 FPS, vole, to sa nedá prísť. Debilný noc, kurvený, to spôjim na polku. Teraz som za toto to nenapodol do piči. Poďme sme ujde na play, na tomto, hej? Počkaj, ja mám vývoči. Počkaj, tak ja zhodím, až za... Asi bečku si bežal. No, jedním cez dom, jedním cez dom. To je naša. I short, I connector, I short, I connector. To je last short. Na bečko treba ísť. Short je posledný short, ej, bečko treba ísť. Tam chodí, presne tam je. Chodí, chodí, chodí. On je tam, nie? Jasne, že je na bečku, ale treba ísť, ve. Dobre, dobre, idem hneď. Tak idem na bečku. Tak ja idem na Ačko, tým pádom tak ide na bečku, nepočul som ho na shorte. Idem na Ačko. Ideš do domu?
Nema jedan drugi. Ajde, Maću. Maću, ti možeš dopiti ovaj pečko. Ovdje račun to sam nam gavio. Komu ćemo? Ja? Najem. Čo, komu čo? Kupu jedri smo. Jasne, to se resim. Ačko, ačko, vi ćemo gledati, ačko, takže davajte mozak. Makar to spravio. Flashback! Tak, tak, manje trafi. Bol tam v okne, ale už sa bojí. A bombu si tam ztratil, ne? Aj tu je hore. Vieš, keď robíš také sandokanské veci, tak aj povedčím aj bombu, bude. Neviem ako, ale ja som ničo úplne. Sandokanské. A ne, ja som videl, bežal cez Rimsu, more zrazu... We will make them cry! Cez Rimsu! A už také. Mám persa! Ja ešte len dopadol, že dostal hlavu, tak čo? Vyťahujú. Ešte, všetci cez rampu, všetci rampa. A potom je rampa. Momentálne jeden ide asi na stej. On v dome našu môže nám bežiť do chrbta, už je pri undergrounde. Bože, už on vyťahol kokot. Ne, nevidí nič, no piči. A ne, napravo. A jeden v kine, nemá HP. Tam teda. A som v konektore. Na šorti som niečo počítal. Mňa? Mňa si 4 na 2, poďte spolu na Ačko. Chodím ťa hore. Bože, však chodte normálne na plenku na Ačko. Počkaj, počkaj, počkaj. Dojde smok a ja vybehnem. Zabil ma. CD down.
Bezím, už to skonektuj. Nie, nemáme bezím, nie, poď. Dávam na... Výborně, good job. V kine, malo ma. Nie, rozumá. Išiel do konektoru asi. Konektor. Come. Pěkně, no, z 5-1 na 7-6. A plus máme Romana Nejla, to je takový pohled. Sorry. Výkon mi hodí, to je ne, Kupte mi takto. No to ne. Nech sa páči. Máš? Kupujte teraz nešto na zem, háčte, že to spáne. Tu hodím Romanovi bombu. Zíde sa. Let's go, my brothers! To mi zobral. No čo sa baby zare, chala, ty. Baby. Ale ta ty máš 20, 9, chápeš? Všetko on mi dal, to on vie. Beži, daj, máš ešte dom, pomôž, pomôž. Ty videl? Dom nemá nič. Zijaj! A on nemá anélo, mu dozubral. Vy nikto nemáte tiež. Nemám z toho. Chuj. Nedostane úlove hneď prvé kolo. Šetri? Hej, asi šetri ten kolo. Nemám bar z čoho. Kolo. Prečo som to počul? Podleza, potom mám. Nie, ja neviem, není. Telefon, ty kuchu. Nie, ty kuchu. Nepojdem vám do kuchyne. Tá... Počakaj, že by...
Kade? Tu je. O, oh, zález, zález, Maťo, ty si jediný, čo má health. Nemáte čas, nemá čas. Není vôbec. Daj teraz konzolu. Ja to bola taká komediálna prestrelka s ním. Ja neviem, či konzola je strašne zlej, tak je to mám napíču dokonca. Teraz poďte tak za mnou Bčko, bo oni vybehli Bčko. Idem ja poď, ty vole. Let's make this Reyes rain. Nemám čo. Throwing smoke. Deploying flashbang. Ani na šok. Na čo počujem tu? Ještě jeden underground minus. Ide, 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 ide. Nice. Bomba drop, I have job, I have job bomb. Palas, bude užačko. Neviem, či ma počujete. Do kina. Do kina. Tak tam. No tak. Ide, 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 ku oknu. Na Bčko. Do kuchyne pojď, ne. Ty, konektor. Konektor, konektor. A ještě aj, aj v podloze, alebo na šorte, nevím. Musím opočítat. Máš. Ty konektor má byť tam. Nie. Nie. Preby. Aj on preby, ja. Smogni mu to. Nechaj ho plantnúť. Tu budú triky. Oh. Throwing flashbang. Flashbang. Smoke. Terrorist win. Čo mi dá do piču? Kúpi pustil na tvár. Všetci ideme, ja? Dám z nejlom hečka asi. Ačko? Nie, pala. Ja sa tu dostal smok. Že v dome na myčku. Aj, konektor nemá nič. 32 HP. To je to. Dvaja konektor. Ešte. Možno otočia. Ja je to už Bčko padlo, ja som nevedel ani. Daj kill do konzoli. Ja celý čas na to čakám, ty díte. Dobre, ja... Nejdem toto, no až to, to teda to nemyslám. Idem ja. Toto len, bot trafím sa tam iba ako to. Smok do toho. Move it, son! Pekla, ty daj do domu. Ja idem tam Bčko, super! Áno, áno, to je tam, to je super, no, Nemo, to je super! Jeden Berti dom. Decoy's out. Jeden na mide. U mě se zase tak to Bčko se zdomu. Koho smok? Kdo smok? Hodil smok.
kurva v baraku. Oni jsou pecko šraci. Dvaje. Kde je? Za to. Já jsem koliko to vynechal do píči. To je jedno. Ty pilota. Kdo mi může dát čoku? Co do píči? Já jsem ho koupil už. Vyhodil jsem si nic. Já jsem koupil jenom. Go, go, go! Co to je tam teďka? Smoke! To je také... Grenade! To je taká... Throwing smoke! Grenade out! Já věc, vyhrá ta... Laying down smoke! Dole, rampu. Flashbang! Mine, pobrajte dole. Throwing a grenade! Tu dělat co? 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 Ne, to je terrorist win. Pane, jsem paní viděl, to počí spíčený kapeš. No, to mám tam druhého. Hop, čip, čip. Já vím, že to je moje mám. A tady je balá kamarata. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Laying down smoke. Grenade. Throwing smoke. Deploying flashbang. Throwing grenade. Flashbang. Bečko, čisté bečko. Jedne na shortě, short, dávaj pozor. Grenade out! Máme bombu asi. Jeden bol na šorte, prebehol možno pojď. Je posledný. Sorry, kde to odskočil. Tak som si potočil, že to je tam výborné. Mali chodný. Maťo, hodni. Čo? Karabinu. Move it, son! Jdu za sebe. To jsem slyšel. A nehačte smoke. Grenade out! Deploying flashbang. Incendiary. Toto. Ale mají ostatní o connector těž. Throwing flashbang. Throwing a grenade! Ty mat, tady jebanej už normálně, to má nebat. Len dva. Není, jestli plan, jsi tam jdu. Teraz jsi plan to, ale. Či? Grenade out! Oni mají leko. Smoke! Deploying flashbang. Ah, jaj, tu je hned pěkný. No tak dá se daj. Nice. Za tebou. A ty mě asi flashovali, to je ani možné. Ale já potřebuji někoho tam do frýza se přijít do piči, nebo se stane na to, co jsem. Když si kávě mi tam dáš 5 flashů jemona, já potom ani nevíte. Lubo, kup mi, ten štěrku. Я пойдем на шорт, так вот,
farmu, jak vždy. No, jak vždy. Nikt nemůže povedat, že s Lukem se nesnažíme, aspoň dáču, víš. Aspoň na těch 25 hráme, fakt. Let's go! Aspoň já na 5, fakt. Ne, nevím, co on může. Decoy is out. Grenade! Throwing smoke! No ne, bitch. Flashbang. Throwing flashbang. Počkej, ty máš ty lobby, ty co to je? Možná mi můžeš. Grenade! A za nám jde. Throwing flashbang. Dole. Throwing flashbang. On the ground. Smoke! Throwing a grenade. Got it. Decoy. Nám jde a dole. A jeden konek. Nie, na bečku, kámo, pojď tak to bylo asi spektrum. Asi underground. On má na midě, minus 1. Ticho. Ticho. Ježiš, to vypoje stále. Do piči, trakl jsem ho. Dva. Jeden je na bečku tam. Hej. Ostaň, ostaň bečku, ostaň. A. Ten mám ťahovať? Hej. Ťahuj, hej. Smok na Ačku je. Ale by už bol... Ne, tu je v kine. On je v kine. A druhý? A druhý asi na plete, keďže chodil opäť. No, čo to? Ale on z kina vyšiel, takže už môže byť toho na kine. Tu nohy mu strašia, on... Defusing. Asi by som dal, ja som, neviem, znelo to, že je bližšie. Á, to píči. Mám drop, mám viem dropnúť. Som myslel, že už nakoniec obiehal na CT, ale tam obiehal. Neviem, ty si vieš dropnúť. Neviem dropnúť komu. Mne sa čo. Neviem, ty si kúpal. Move it, move it! Deploying decoy! Be, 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 ja mám krátku. Aha, tak potom dom. Bacha. I tu ten dom. Či? Dome, počujem to, čo je. A šo ťa je? To piči. Ľubo, ty si padol? Do venty hore. Je na šorte, hej. Ste traja. Ľubo, padol. User entered your channel. Nice. 5. Na krátkej down. Posledný. Ten čo bomba. Nás bije toľko. 9 ide. No v podne kore je do piči. Píšeli sa do žanglu. Smoke. Cez kuchyňu na bečko pojde. Nice. Na kukamu. Ne mi ten kamer, tak bože. Lukemu raz zakutím. Let's show them who we are. Vygahodím kamer a padne. Tu máš. Tak tu máš. Co? Smoke.
incendiary out. Flashbang. Bacha. Sorry, bravo. A vybehol vám, jak jsem mi tu dostal? Chrbacete, chrbacete. Vám se z Ačko prebehol až do kina. Na cete bola posledný. To je slabý ten dáš, to dáš s Rikom. Kľudne noži si nej. No, stále 3 kg, tak čo mi vzriebe? Pozri, bez si príklad od Romana, pozri, ak sa. Čo to je z nej? Ja neviem, ja mám len asistenciu, že to je jebavá. Čo robí ten chlapec teraz akože? Nič, vonku aj ty a uvidíš. Čaká, kde budeš dupať. Rášo, stretnete. Ty si ma bombu. Čaká, nič, môže pokazená telka, už oprav, rýchlo. On má bombu. Tuším. Možno nerobí nič. Ačko. Ačko. Ide teraz, rašuj. Hej, rašuj. Bomb has been planted. Nice. I'm defusing the bomb. We're all been defused. Counter terrorists win. Okay, we give them a spanking. Ja vždycky za posledné miesto niečo dostanem. Ty tak... Proste, to je taká cena utechy. Oni ťa aspoň daj, chcú motivovať, ne? Ale to je proste cena utechy, daj. No, dobre to dopadlo. Postúpil som, ty piči skurvenej.